Baba šoferuje? Áno. Baba šoferuje a kam ideme? Zvieratka pozrieť. Zvieratka pozrieť? Áno. Dobre. Povedz do... Do... Malkia... Malkia... Parku. Parku. Ty vždycky zase čo hovorí, keď to ešte nemám zapnuté. Povedz ešte raz. Leva. Pozrieť leva? Áno. Ideme pozrieť leva? A ešte aké zvieratko? Tiger. To neviem, či tam bude tiger. Uvidíme, dobre? Tiger? Pozrieť? Leva? Pozrieť. Ale si strašne zlatá. Listky sú kúpené. Kúpila som aj krmivo, toto je pre kopytníky a toto je pre vtáky. Čauko, Čauko. Nepálí. Už nepálí. No vidíš. A čo to dáš? Ja si neprosím. Nemáš na to za chuť? Mám, ale nemám na to teraz chuť. Kde si vtáčik? Dáš mi ručičku? Kde si vtáčik? Ideme ho pohľadať. No, tuto budú ďalšie. Čo si videla? Tiger. Tiger? O, bielý, wow. Ako robí tiger? Grrrr. Tigre, šedou a mýdne. Áno. Vieš, jak papa? Mesinko? Mňa pusinky. Pusinky má mesko, áno. Sranda, keby sa ide na pusinky. Ideme nájsť ďalšie zvieratko. A druhý je dolu, pozri sa. Druhý je tam dolu, leška. Na zemi. Á, chytil si. No. Uuu, jaký veľký kus meska má, že? To je ako ty, keď obeduješ, Steli. Čo povedala mama? Leu. Leu. Pozeráte na vlčicu? Vraj je ranená. Že nemôžu ju oddeliť od svorky. Že potom po doliečení by ju neprijali naspäť. Ale kde sú tie ostatné vlky? Neviem, niekde sú poskovávané. Ona len tak... A tu je, pozri, vnútri bude, tu je hlava. Áno? Vidíš? A je hore na bude. Tu je baba, tu je baba. Ona si tu tak pobehuje, lebo je asi teplo. A poď tam hore. Aha, tam hore. Aha, tam hore sú vlci. Toto hore na budke. A teda, že nemôžu ju oddeliť, lebo potom by ju neprijali. Chce si hačať? Takže... Ona tu asi takto chuďa pobehuje. Hore, dole. No, gepard. Kto tu je, Steli? Gepard. Gepard? Aj tu tu sú, pozri sa, poď sem. No pozri ho, aký je tam vyvalený. Aj tu sú dva. Tam je druhý. Aby toho nebolo málo, tak tu sú povyvalovaní aj ostatní. Lebo je hrozné teplo. Dusno, teda. Wow. Spinkajú, oddychujú. Majú siestu. Papa gepardy, papa. No priatelia, ahojte, ja som sa s vami ešte tuším dnes nevítala. Steli vám už ozrejmila, kde sme. Išli sme do Malkie, lebo chceli sme tento rok ju navštíviť s našimi kamarátmi, ale nejak nám to stále nevychádzalo, tak sme si povedali, že pôjdeme dnes, keďže bolo také striedavo oblačno, nevedeli sme kam sa vydať, tak sme zobrali mamu a išli sme sem. Neviem, či všetky, ale určite väčšina zvierat, ktoré tu sú, sú zvieratá, ktoré sú proste zachránené od rôznych ľudí, ktorí si ich tak nejak akože pokupovali a nezvládali sa o nich starať, alebo z cirkusov a z podobných miest, alebo odvrhnuté od matky. Nevyznam sa do toho úplne presne, takže hovorím to len tak, čo som započula. No skús ešte raz. To ťa baví chodiť po kladine? Mama premýšľa, že by sme skúsili nejaký krúžok, ale neviem, čo by ťa viac bavilo. Čo by ťa bavilo? Tanec alebo gymnastika? Ja.
Gymnastika? Áno. Ja som hrozne chcela chodiť na gymnastiku, keď som bola malá, ale nejak nevydalo. No, nie úplne malá, skôr taká 10-ročná, pretože Luisa s jej sestrou chodievali. Tam je vtáčik, tam nie je vtáčik, tam teraz nie je nič, to je tam prázdne. Poďme tuto za babou, poď. Hej. No dneska ich tam majú dávať, tuším. Dneska tu majú dávať nejaké hieny, neviem, či škorníta, alebo aké. No, to dneska ich tu majú dať. Čakaj. No, ale nevydalo to. A oni tam chodili na tú gymnastiku a mňa to hrozne bavilo. Mala som s nimi jednu takú cvičnú hodinu, ale bola som strašné drevo, takže... Ja, gymnastika nie. Stelinka, kto to je za tebou? Leo. Leo? Áno. Pozri, spinka. Z čisto bielých vzniknú iba čisto biele, z čisto tmavých vzniknú iba čisto tmavé a potom, keď majú taký nejaký gen alebo čo, tak môže byť aj a vlastne z tých všetkých ostatných verzií môže byť vždycky aj. Nie, nemôže. Keď je iba jeden s tým, tak vtedy je zase tmavý. A ťa ste vy dve našli? Ťavy sú vzadu. Steli, kto to je? Tiger veľký. Tinka, pozri. Ja aj teraz sa pozerám na teba. Jaj, pozri, jak sa otočil. Jaj, to je veľká mačička? Áno? Jaj, otočil sa na nás, pozri. Ten ich detičky ide. Aj tu je hore, pozri, Steli. Juj! Ahoj. Oh, tam zadi skáče. Tam skáče, že? Tvoje nízde na prsík, pusinke. Aj mami. No? Oni nevyberú? Ale vždy sú tu takto, vždy keď sme tu. Čaute, čaute. Čauko! Tá stredná jak na mňa pozera nedôverčivo. No vidíš. Tak neviem, tak tieto sú nejaké kroťasky. A tá stredná, pozri tá stredná jak na mňa pozera. Áno, áno. Tie dve nám zadky. Áno. Jej, pozri, aké by si... No takého možno nastrelíme, ak sa zase tam ložia. Takého mňa otvorí ani. Čo to je, Stelinka? Ako sa to volá to zvieratko? Rís. Správne. Krásny rís. Vzum. Vzum. Stelik, kto to je? Lama. Ahoj! Ahoj! Neboj sa! Ahoj. Neboj sa, s babkou jedáme, s babkou jedáme. Krásna si! Otvor ručičku a ona sa spápa. No, počkej, skúsim mama najprv. Babka ti ukáže. Jo, ale ja neviem, či to zvládnem. Pozri. Ja sa bojím. Čoho sa bojíš? Pozri sa. Vidíš? Tu nečudujem sa, že sa bojíš, lebo aj ja sa bojím. Mama! Tak ja to, samozrejme, sa bojíš. Tak ja to teda skúsim. Tu máš. Zober si, joj, mama. Joj. Ona neboj, pozri sa, aj babka jedá, pozri sa. Moja krásna, vidíš? Poď, skúsime to. Krásna si. Ja aj nechcem ťa nasilu, dobre. Skúsime ešte? Skúsiš ty? Mama, poď. Chceš dať lame papať? Ja. Nemusíš plakať. Oni sa neradi chytajú. Tak kto sa rád chytá celý deň? Ale táto má fajné zuby inak. Čauko. Nechceš? Babka jedna? Čauko. Babka dá? Prečo nie? Pozri, ako
tam je vedra. Pozrite, tam je vedra, vidíte? Aha, vedra. No. To je somárik. Somárik. Oslík, áno. Áno, to je oslík. A ďalší oslík. A tam tá pasikava, to je kto? To je zebra. Zebra. Papať. Teraz asi nechcú papať. Ježiš. Maminka jedá, pozri. Maminka jedá. Jedaj to dlhé. Bojí sa. A keď až s maminkou? Bože, to bol zážitok. Z vetrom o závod. Maminka ju nakrmila. Nie. Pozri, tuto je ťavička. Aj tam je láma. Ale ideme pozrieť najprv tú ťavu. Skúsime dať aj jej papať, dobre? Skúsime? Pozri, aká je krásna. Veľká. Ťavko. Zakývaš jej? Papa. Aká je krásna, že? A to čo? To čo? Chceš ju pohľadkať? Nie? A môže skúsiť maminka? Aj ty chceš skúsiť? Skúsiš aj ty? Jaj, zvládla si to. Skús ešte raz, mama chce vidieť. Výborne, krásne. No ty si šikovnica. Ty si šikovnica. Skúsiš ešte? Ale veľmi jemne. Dobre, teraz papa, vidíš? Jaj, ty si krásna, bože môj, môžem ťa aj ja pohľadkať, dovolíš mi? Krásna, dobre. Chceš? Jaj, aj tebe dám? Uj! Na zdravie! Dávame si ešte za včera zmrzlinku.